Meditácia v nečinnosti, uvoľnenie mysle, nemyslenie na nič. Cítim, že iba som, dám sa do svojho stredu, nadýchnem sa, vydýchnem sa, uvoľním sa a akákoľvek myšlienka, ktorá mi prichádza, má ako kameň, voda oboplaví a ide ďalej. Nemyslím na nič, iba som. Je to samotné bytie. Uvoľnené. Nič iné neexistuje, iba tento okamih, ja a prázdnota.